Dobrý deň. V tomto úvode by som vám chcel predstaviť, ako správne pracovať s grafmi. Poviem vám, aké kroky je potrebné dodržať, aby boli grafy jasné, prehľadné a efektívne komunikovali dôležité informácie. Graf môže obsahovať až 3 meracie veličiny. V tomto konkrétnom prípade sú merané veličiny teplota, vlhkosť a tlak vzduchu. Pri prechádzaní kurzorom po grafe sa zobrazujú meracie body a namerané hodnoty jednotlivých veličín s presnosťou na 0,2 miesta. Viacdňové grafy ponúkajú rozšírené možnosti v porovnaní s jednodňovými grafmi. V ľavom hornom rohu grafu sa nachádza piktogram hodiniek, ktorý umožňuje zmeniť časovú os zobrazovania dát na viac dní. Každá meraná veličina má pridelenú vlastnú farbu. V tomto prípade teplota je znázornená modrou farbou, vlhkosť vzduchu zelenou a tlak vzduchu hnedou. Os X predstavuje časovú os, ktorá zobrazuje priebeh meraní v závislosti od času. V pravom dolnom rohu grafu sa nachádza priemerná hodnota zo všetkých nameraných údajov a tiež naposledy meraná hodnota pre každú veličinu zvlášť. Pri prechode kurzorom po grafe sa aktualizujú hodnoty meraných veličín podľa toho, na ktorom mieste grafu sa kurzor nachádza. Týmto spôsobom je možné získať detailné informácie o nameraných hodnotách v konkrétnom časovom bode. Grafy tiež umožňujú zúžiť časový interval pre podrobnejší pohľad na dáta. Stačí stlačiť ľavé tlačítko myši, držať ho a pohybovať kurzorom. Po uvoľnení tlačítka sa toto časové okno uzavrie a graf sa automaticky prekreslí na zvolený detail. Pre návrat späť na pôvodné zobrazenie grafu sa používa dvojklik pravého tlačidla myši. Rozšírené informácie a možnosti tvorby nových grafov z nameraných hodnôt sa nastavujú pomocou piktogramu hodiniek, ktorý sa nachádza v ľavom hornom rohu grafu. Nastavením stavu na posledné meranie je možné zmeniť časovú os grafu. V detaile môžeme upraviť časovú os X a nastaviť jej rozsah až po dni, hodiny, minúty či sekundy. Ak chcete v grafe zobraziť iba niekoľko údajov, môžete ich dočasne skryť kliknutím na text legendy vpravo od farby danej meranej veličiny. Skúsme napríklad zneviditeľniť vlhkosť vzduchu a tlak vzduchu a následne ich opäť zobraziť. Pre ďalšiu úpravu grafu sa presunieme k piktogramu hodiniek a klikneme naň. Príklad. Určíme interval na aktuálny deň a následne klikneme na tlačítko Aktualizovať. Vygenerovaný graf zobrazí priebeh meraní od začiatku dnešného dňa až po moment posledného nameraného údaja. Zmeňme interval na týždeň od pondelka do nedele. Keďže dnes je štvrtok, dostaneme výstup merania za 4 dni. Zmeníme interval na celý mesiac. Vidíme namerané hodnoty od prvého dňa v mesiaci až po dnešný deň. Ak chceme vidieť detail od prvého dňa v mesiaci až po dnešný deň, pričom interval bude rozložený na celú os X, nastavíme aktuálny mesiac až doteraz. Prejdime na ďalší príklad. Pomocou tlačítka Rozšírené si môžeme zvoliť detailné nastavenie a získať tak prístup k viacerým možnostiam konfigurácie grafu. Agregovaná funkcia sa vždy vzťahuje na časový interval, ktorý je nastavený pod poľom agregovanej funkcie.
Vzorky dát sa zbierajú a pridávajú do grafu každých 5 minút. Agregovaná funkcia tieto údaje prepočíta podľa zvoleného typu agregácie a časového intervalu, na ktorý má byť prepočet aplikovaný. V našom prípade máme nastavený výpočet priemernej nameranej hodnoty z intervalu prepočtu na 2 hodiny. Medzi ďalšie možnosti agregácie patrí výpočet minima, maxima, počet nameraných vzoriek alebo nastavenie bez prepočtu, tzv. Žiadna agregácia. V záložke História je k dispozícii prehľad historických nastavení, ktoré sme v minulosti používali. Ďakujem za pozornosť. Grafy tiež umožňujú zúžiť časový interval pre podrobnejší pohľad na dáta. Stačí stlačiť ľavé tlačítko myši
držať ho a pohybovať kurzorom, čím sa vytvorí nové časové okno na grafe. Po uvoľnení tlačítka sa toto časové okno uzavrie a graf sa automaticky prekreslí na zvolený detail.